Lipšic. Ja voči nemu pociťujem obrovské pohrdanie, lebo on je svojím spôsobom je dramaticky neúspešný. A on môže mať absolútnych záchrancov v podobe denníka N, ale Moniky Todovej a všetkých ostatných a všetci poklopia, aký on je obrovský bojovník. Ale my si musíme uvedomiť, že keď boli výpovede o podozrení, z čoho bola financovaná jeho politická strana Nová, tak je o tom ticho po pešine. Čiže on prežil vďaka tomu, že sa nič nestalo. Jeho SMS-ky, 10 000 SMS-iek, pomerne dosť šťavnatých, vyšli von, ktorých existenciu potvrdila paradoxne novinárka z Jojky 1 vo svojich ďalších nahrávkach so svojím človekom o tom, že vlastne sa všetky tieto veci udiali. A noviny to prehliadli, pretože to je ich miláčik. Čiže človek, ktorý ide životom po tom, čo ti všetci zametú, je taký, ktorý sa narodil so zlatou lyžičkou. Čiže to je on. A potom v podstate sa stal špeciálnym prokurátorom len vďaka tomu, že ho zvolila nie vlastnou zásluhou, že ho zvolili ľudia, pretože si nazval stranu Nová väčšina. Aký pocit človek musí mať, že nová väčšina proste nevie ani cez 10 čiarku preliesť. To je proste akože, tam je to vidieť. A tento človek sa, ja do toho charakteru idem, a tento človek sa chce pomstiť. Ako to, že ten národ to neoceňuje? A tak sa všetkým tým, ktorí mu zabránili byť úspešný, to znamená druhá strana politická, tak poté sa rozhodne ísť.